Nie. Dobrý deň, kde trávite sviatky? Aha. Áno. Zoberme to ešte raz. Slabka? Máš toho strihnuté? Mám. Poď, ideš. Dobrý večer. Viem sa vás pýtať. Beriete drogy. Aký máte? Ešte raz, poď. Jeden to ešte jednou. Dobre. Poď, takú rozcvičku jazykovú. Dobre, môže byť. Dobrý večer. Počúvaj, len 3 minúty pásky. Snažte sa. Dobre som? Dobre. Dobre, máš majúci sex? Mám. Dobre. Katni to. Kvap. Dobrý večer. Viem sa vás pýtať, kde trávite veľkonočné sviatky?